Welcome. I'm Verana. I'm from Košice, Creative Industry Košice. We are from Slovakia in the Central Europe. I'm welcoming you here on the kickoff meeting of this nice collaboration with our artist Jakub Pišek. He's here. And our artist Ani. Hello. Hello. Keď idú dvaja výtvarníci do spolupráce a sú to dve vlastne nejaké osobnosti, ktoré ja som úplne plne rešpektoval a na druhej strane má vzniknúť práca, ktorá je výsledkom nejakej koordinácie, že to nie je také úplne jednoduché, lebo pre výtvarníkov je dosť prirodzené, že sú proste individualisti a že majú vlastný názor, aj vizuálny, aj nejaký, čo sa týka nejaké vnútornej identity a tak ďalej. If there is no clear not topic, but it's not, of course it's not clear because therefore we are in the middle of the process, but would be nice to hear some points what you like or what you would like to make. So what is interesting for you? Tohoročná spolupráca bola veľmi zaujímavá oproti tej minuloročnej, ktorá bola taká viac taký ping-pong, že vlastne si tí výtvarníci ako keby posielali tie nápady, spracovali, vrátilo sa to a nejak to akože tak dozrievalo spoločne, že vlastne každý išiel z takého statusu zero, proste, že to bolo také ako keby v niečom viac vyrovnané, tak tu nám bola iná situácia, pretože Ani prišla s hotovými vecami, ktoré mali nejaký svoj charakter a ona nám ich nejakým spôsobom ako keby dala do pléna s tým, že teda by sa našiel nejaký kľúč, ako ich spracovať. A Jakub vlastne derivoval tie podklady, ktoré prišli teda z Fínska od tej Ani. I found the way how to put the still frames of the video next to each other so we can see more of them. And they are still running, so we see like different times. We see the video multiple times, but we see different times on different spaces. So it's like time, space, things. Tým, že to Jakub rozložil do plochy ten čas, tak vlastne človek ako keby v tom jednom pohľade vníma zároveň to, čo prichádza, ešte aj vidí to, čo sa deje, ale zároveň ešte keď chce, tak tým pohľadom dobieha to, čo už bolo. Že ten časový fenomén je podľa mňa úplne že vzácna vec vedieť sa takto pozrieť na svet, že keď by my sme mali tú možnosť ako keby vnímať tú našu realitu, že by sme tak videli trošku za roh toho času, že čo nás čaká alebo tak. Prirodzene, keď začali vznikať tie Jakubové návrhy na to rozkladanie do tých pásov, tak vznikla tá požiadavka vlastne uchopiť priestor, ktorý je ako keby že horizontálne menej obmedzený ako nejaká stena. To znamená, že prirodzene prišla požiadavka proste na niečo, čo je tenké, dlhé, aby sa to dalo ako keby odprezentovať a tá alfa galéria bola veľmi vhodná na to. My videos are kind of slow and really like there's not much happening, and I think your work is really different. Yes, the approaches are totally from other directions. That's why we had to find some resonance. Yeah, and it's really interesting because we are so different. And now it's my videos, but your work, and yes, I like it. Vnímam to ako také reverzné inžinierstvo alebo taký nejaký pokus o to uchopenie času v ploche a v tom kurátorskom texte som teda písal aj o Wagnerovej opere Parsifal, kde vlastne sa priestor a čas stretávajú, čo je v nejakej kyberpunkovej literatúre a v sci-fi literatúre jeden z takých prvých momentov takého ako keby iného pohľadu na realitu, hej, že keď sa stretne priestor s časom, takže sa možno aj nechtiac alebo bez toho, aby tam bola z Jakubovej strany nejaká taká tá hlboká pohnutka, ako keby vstúpiť do takýchto až metafyzických konštruktov, tak sa mi to podarilo proste, hej, že si myslím, že citlivý človek v tom nájde aj ten pokoj toho zen prístupu tej Ani a aj takú tú nejakú analytickú rovinu toho časopriestoru v tej Jakubovej interpretácii.